Lidl je líder nízkych cien, preto už od pondelka nektárinky iba euro 39 za kilogram z Lidl Plus. Tu nejak Rio Mare, rôzne druhy len 3,49. A navyše, trvanlivé mlieko iba 67 centov za kus pri kúpe 9 plus 3 zadarmo z Lidl Plus. V Lidl Plus sme zlacili aj zľavomat. Za každých 25 eur nákupu u nás získate v aplikácii Lidl Plus 5 eurový kupón na ponuky zo zľavomatu. Z Lidl Plus nešetríte iba v Lidli a okrem kvality za najlepšie ceny dostanete aj niečo navyše. Lidl, správna voľba.